Takže ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu si otvoríme novú takú sériu, Temporal Forces. Je to najnovšia séria, ale je už nejaký ten piatok tu. A otvoríme si s nej dva bavičky. Táto séria je podľa mňa veľmi pekná. Ak sa nemýlim, tie púly sú tam troška ťažšie, sa tam dá pôjsť všelijaké hity. Ale táto séria vyzerá byť mega naložená a mega sa mi ľúbi, takže môžeme sa vrhnúť na to. Máme tu dva bavičky s nej. Počkajte, použijem nožničky. Dúfam, že tam padne nejaký pekný hitik, lebo karty sú tam podľa mňa mega naložené a mega sa mi ľúbia. Takže takto to vysunieme. Tak. A tak. Takže nožničky posunieme, toto tiež. Prvá je Basic Energy, Tarvik, Pochiena, Piglet, Arbok, Bronzong. Ancient Booster Energy Capsule, toto neviem, či má nejakú hodnotu alebo nie, ale je to zaujímavé. Potom tu máme túto Future, tieto sa mi dá, že majú nejakú malú hodnotu, ak sa nemýlim, možno sa mýlim. Potom je tu Colossal, potom je tu Mr. Mime a potom tu je Walking Wake EX. Táto karta je veľmi pekná, túto si položíme na bok. Takže máme prvý balíček, prvý hit. Tieto tu karty, pri mne neviem, či niečo stojí, tieto Future a Ancient, to sa pozriem a k tejto karte vám tam vlastne už vyskočila cena, takže tak. A pozrieme sa na druhý balíček. Takže zatiaľ dobré, na to, že tie púly tu majú byť horšie, tak akože z jednoho balíčka, nechcem si tú kartu zhodiť, jeden púl sa zíde. Akože mega pekná karta, musím uznať. Skúsime to takto. Ale to som asi zle otvoril, ešte to treba viacej. Máme tu podlondové ináč aj Pokémonov, lebo väčšinu som tu otváral nejaké iné. Lorcana, neviem, čo bol nejaký YouTube Shorts, ale takýto väčší pokémonský opening tu už nebol dlhšie. Takže môžeme ísť na to. Toto sem, toto takto. Takže Grass Energy. Môžeme ísť na to. Caravana, Ekans, Tarvik, Pochiena, toto máme dvakrát, Fortress, Full Metal Lab, Golurk, prvá je Metagross, druhá je Metang, Evolve, ak sa nemýlim. Druhá karta je Iron Thorns Holo, táto karta neviem, či má nejakú hodnotu, ale dáme si ju sem. Takže to je všetko. Padli nám tu nejaké good pooly. Môžeme si ich následne aj ukázať. Padli nám tu dve takéto karty. Potom jedna Iron Thorns Holo, tam môže mať nejakú hodnotu, si myslím. A potom náš najlepší pool je tu tento Walking Wake EX. Cena tejto karty absolútne netuším, ale myslím si, že bude veľká celkom. No, takže toto bude všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo a čaute.